Čaute ľudia, ahojte. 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 Dneska sme pri Q&A. Písali ste mi otázky na Sara Hah a povedal som si, že budem vám na to odpovedať a že mohli by sme urobiť video, ktoré bude normálne Q&A, pretože prečo nie? To nemôžem nejak objasňovať, si myslím. Mám troška taký ranný hlások, pretože je 9 hodín a ja som si povedal, že idem natočiť video, aby som ho dneska mohol postriať a vydať. Čo vy na to? Evžen, ty si fakt super, z teba sa stával YouTuber, nie? Ak chcete posielať aj vy otázky, dole v popise bude môj Sara Hah odkaz, takže tam píšte vaše otázky. Ale otázky, nie oznamovacie vety, veľa je tu oznamovacích viet, hej. Ideme si prečítať nejaké tie najlepšie a skúsim na to odpovedať najúprimnejšie a najnormálnejšie, ako sa dá. A takéto Q&A by som mohol robiť raz, ja neviem, raz za 2 týždne, alebo uvidíme, ak sa vám to bude páčiť a koľko bude otázok a či sa budú opakovať, hej. Takže píšte do komentu, čo si myslíte. Prvá otázka, hej. Kde bývaš? Kde bývam? Na Červenej ulici v Nitre. Červená 25, Nitra. Tam bývam. Koľko máš rokov? Zajtra mám 18 rokov. 14.3. 18 rokov, budem dospelý človek, konečne môžem fetovať alebo také veci, bez toho by ma toto niekto hovoril. Fajčíš trávu? Nie, nefajčím ganžu, nefajčím weed, nefajčím jamajský čaj, nefajčím herb, nefajčím marišku, marihuanu, mariánku, nefajčím zelené, nefajčím kamienky. Pretože si myslím, že proste čaj nie je to pre mňa nejak zaujímavé, nie je to pre mňa nejak prínosné. Vytupuje vám to mozog, takže je to na vás, či to budete robiť alebo nie, ale ja to nerobím. Aký je tvoj najväčší sen? Môj najväčší sen byť bohatý, slavný a proste za vodou. Aby som nemusel celý život nič robiť a budem iba ležať v posteli a mať peniaze. To by bolo pekné, to by bolo veľmi pekné. Koľko mesiacov si z Cheryl? Z nej ešte nie som. Prečo si tak jeb tvrdé i otáznik, ale milujem VSSE videá s bratom. Ďakujeme. Enzo, tak čo? Nie, tam není otáznik, prebáčte, tam není otáznik. Enzo, tak čo? Bodka. Stále panic? Taký smajlik tam je. Iba ten, kto používa toho smajlika, môže byť panic, hej? Postavil si niekedy Lego, ktoré malo 10 000 kúskov? Takže si meráme sily, že pokiaľ som nepostavil Lego, ktoré má 10 000 kúskov, tak nie som hodný akože života, alebo čo? Čo ja viem, ja sa nepamätám, ako som postavil najväčšie. Lego bolo drahé a je drahé a vždycky je drahé bude, takže nikdy som si nemohol dovoliť nejaké obrovské Lego. Ale bol som za to rád, čo som mal. Najväčšie som mal asi policajnú stanicu a ešte takú helikopteru. A ešte pizzeriu som mal, to bolo veľmi dobré, no. Prečo robíš také cringe veci na videách? Ľudia, dovolte mi vysvetliť vám jednu vec. Slovo cringe sa nedá uplatniť na niečo, čo je cieľene trápne za zámerom byť zábavné. Cringe je niečo, pričom je vám trápne, keď sa na to pozeráte a z toho človeka proste je vám ho až lúto toho človeka. To je cringe. Keď niekto niečo robí necielene a je to trápne. Napríklad, keď niekto, kto absolútne nevie spievať, je presvedčený o tom, že vie, ide spievať do nejakej súťaže a úplne sa strápne a je vám toho človeka ľúto a je vám je z neho zle. Že je vám za neho trápne. To je cringe, hej? Tak to si iba vysvetlíme. Niečo, čo je cieľené, nemôže byť cringe. Takže moje videá nemôžete nazvať, že to sú cringe, keď to je proste cieľene zábavno trápne. Majú v Petržalke 4G internet? Neviem. Napíšte do komentov, nie som z Petržalky, netuším. Kedy si začal s YouTubeom a aké boli tvoje začiatky? To je reálna otázka. Prečo? Počúvaš SKCZ rap, aký máš názor na československú rapovú scénu? Bullshit, jeden veľký bullshit, taká kopa bullshitu, taká? Proste bullshit. Ty si ten typ YouTubera, ktorý mi na SK scéne chýbal. Tento cringe, ach. Zase slovo cringe použité zle. Nemôže to byť cringe proste, ľudia. A čo ja viem, ja som tu robil videa v roku 2016 či kedy a povedal som si, že ľudia nechápu ten humor. Ľudia musia dospieť do toho humoru. A je rok 2018 a stále ľudia nechápu ten humor, ale povedal som si, že mi to už je jedno. Že to budem robiť ako ja chcem, budem si robiť čo ja chcem a budem sa proste pri tom zabávať. Kebyže ti poviem, chcem ťa, chceš ma? Toto je cringe, ľudia.
toto je cringe, pretože je to necielene trápne a je vám až ľúto toho človeka, čo to napísal. Oblékáš sa do nejakého stylu, ako napríklad Hypebeast? Nie, nemyslím si, že by som sa obliekal na nejaký konkrétny štýl, no sú veci, čo sa mi páčia. Módu mám rád oblečenie a proste nosím veci, čo sa mi páčia, snažím si to kombinovať, robiť si outfity. Nemám Supreme veci, nemám Thrasher veci, nemám Stussy veci, nemám Babe veci, takže nemôžem byť Hypebeast. Toľko peniazy nemám, väčšinu veci, čo mám, je zo sekáčov a vyzerá to dobre, dokážem to predať, takže všetci myslia, že si kúpim drahé veci. Lit, prečo si trendsetter? Neviem o tom, že by som bol trendsetter. Ako rád by som bol nejaká ikona, alebo čo chápete, jak Jaden Smith. I am just an icon. Ale čo ja viem, Instagram používam preto, lebo je to super vec. Rád tam pridávam fotky, rád sa predvádzam, rád flexujem, rád machrujem, rád sa naparujem, ale neviem o tom, že by som bol trendsetter / ikona. Dajte mi vedieť vy, čo rád robíš vo svojom voľnom čase. Nemám voľný čas, pretože striam sa vlastne mu videa 24/7, takže nemám voľný čas. Ak by ťa nejaký fanúšik pozval niekam si sadnúť na pivo a mal by si čas, išiel by si? Určite by som nešiel, pretože ste pre mňa neznámi, s neznámymi ľuďmi si nepôjdem nikam sadnúť. A ak by ten človek mal ešte 13 rokov a pozýval by ma na pivo, tak by to bol cringe. A určite by som nešiel s niekým neznámym pre mňa niekam vôbec. Idem na nejakú poslednú randomnú otázočku a ukončíme tento video záznam, videoklip. Ako sa sa dobre. Ďakujem, že ste tu strpeli zas pri tomto videu, deckom. Idem preč. Ak chcete ďalšie Q&A, napíšte mi viacej otázok na Sarahách, ktorý je v popise a napíšte mi do komentu, že chceme Saraha otázkovanie. Dajte 5000, málo, 10 000 lajkov, 6432 lajkov na tomto videu a urobím ďalšie a majte sa pekne, pekný deň prajem.